Ahojte, tak akurát som skončila v salóne a mala som takú chuť vám dnes vyjadriť takú vďačnosť. To, čo som v sebe tak pocitila, že ďakujem naozaj každému jednému z vás, kto príde do môjho kresla a že to proste je také obojstranné, že není to len o obohatení toho, že spravím tie vlasy, ale proste je to práve aj o tých krásnych rozhovoroch a že vlastne tým neobohacujem iba, že sa tým obohacujeme navzájom. A dnešok bol pre mňa fakt taký silný a každá žena, ktorá prišla nielen dnes, aj inokedy, ale dnes to bolo také úplne, že ešte som z toho stále taká, že nádherné a že ďakujem naozaj z celého srdca za každého jedného z vás, kto príde a sadne si do môjho kresla a že môžem takouto cestou vlastne toto prinášať. Že to není naozaj iba o vlasoch, ale je to aj o tých hĺbších rozhovoroch, kde naozaj začíname vnímať samých seba. Tú našu autentickosť veľakrát. A je to naozaj krásne. Krásne vidieť aj tie ženy, aj proste po tej premene tých vlasov. A dnes to naozaj bolo mega. Každé jednej z vás ďakujem za to. Za to, že chodíte na tie vlasy a že vám to dáva zmysel a tie rozhovory, každý jeden je jedinečný. Ako každá jedna z nás má tú svoju esenciu, tak vlastne aj každý jeden ten rozhovor a to sedenie s tými vlasmi je jedinečný a originálny a má tú svoju esenciu toho. A že vždy, aj keď tá žena príde znovu o pár mesiacov, tak je to úplne iné. Že vždy to je úplne iné. Nikdy to není rovnaké a vždy to je proste úplne super a silné a vždy také naplňujúce a že naozaj ešte raz ďakujem každému jednému z vás. Či už ženám, alebo mužom, alebo aj deťom proste, ktoré strihám. To sú tiež takisto veľmi zlaté a zlatička. Takže ahojte.